hostujúcich hráčov. Šakvorostov a krásny gól Andreja Legalina. Domáci idú v 14. minúte druhej tretiny do dvojgólového vedenia. No opäť, nedôsledná rozohrávka modrých krídiel, poľahký získaný puk Viktorom Šakvorostovom. Ten si dokázal nakorčulovať do priestoru medzi kruhmi. No a odtiaľ už poslal milimetrovú prihrávku, ktorá našla Andreja Legalina. No a ten sa svojou backendovou koncovkou nemýlil. Gól s poradovým číslom 9 pre Andreja Legalina, jeho 28. bod, no a 28. bod je to aj pre Viktora Šakvorostova za jeho 12. asistenciu v sezóne.